Ahojte priatelia, ja vás vítam pri ďalšom fitcaste, či už nás počúvate alebo sledujete. Každopádne dnešná téma je fyzio pri športe. Mojím dnešným hostom je Peter Čierník Peťko. Ahoj, vitaj. Dobrý večer, prajem. Peťko, ty si vyštudovaný fyzioterapeut? Áno, ale až neskôr. Až neskôr, tak počkaj, ako to začalo? A tak kariéra začala tým, že som hral profesionálny šport, futbal a, a mal som nejaké zranenie. A moja mama v skrátkosti hej, ma nejak dostala do kupelov, tam som začal robiť masera, potom e, cvičiteľa ZRTV a odtiaľ som sa dostal do Emirátov. No počkaj, <coughs> tak ale tým pádom mi vychádza, že až v Emirátoch si robil, áno. začal si študovať fyzio. Áno, áno. Tam potrebovali hlavne masérov a tak mňa tam zobrali, čirov náhodou. A mm, keď som nejak išiel do hĺbky toho celého tej problematiky fyzio pomáhať ľuďom a športovcom, tak uh, hovorím si, že toto bolo fajn, tak ako ďalkovo som sa tam spravil športovú fyzioterapiu. Koľko rokov si tam bol? A, 14. 14 rokov si bol v Emirátoch. Ja o tebe viem, že ty si človek, ktorý vlastne dosiahol veľké úspechy tam v tých Emirátoch. A, tak veľké úspechy, áno. Nemôžeme za... a počkaj, u... počkaj, Peťo. Jasne. Tak to musím povedať, priatelia. Peťko Čiernik je môj naozaj veľmi blízky a dobrý <laughs> priateľ a kamarát. Je to človek, ktorý mňa osobne lieči, človek, ktorý je priamo z fit kliniku, založil si fit klinik, to je ano. Aj tvoja klinika. Uh, ty si človek, ktorý keď mám problémy či už s kolenom, s členkom alebo s hocičím, tak ty si ten, ktorý mňa dáva do, dohromady, ale nie len mňa, ale ty si vlastne takto dával dohromady všetkých fotbalistov, s ktorými ste vyhrali aj tú lígu celú. No jasné, dvakrát sme vyhrali a tá prvá liga sa podarila po desiatich rokoch. Uh, Tie Araby sú takí, že oni sú nedôverčiví, takže aj tá dôvera sa budovala postupne uh, mojimi invazívnymi a neinvazívnymi prostriedkami, donúcovacími. To sú ktoré, a... počkaj, to, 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 to normálne mi to sú Donúcovacie prostriedky sú, keď je, keď je chlapec pozranený a teraz fyzo, fyzože je vždycky za ním a dýcha mu na krk. Proste nedáš mu dýchať, nedáš mu, nedáš mu šancu, aby sa ulieval. Urobíš si celý tréning s ním, lebo ty vieš, keď vieš, Uh, približne aké mal indikácie a zranenia, tak vieš, čo si môžeš dovoliť. A vtedy dáš to tempo, aby si išiel s ním. A on má tú motiváciu, toho ťaž. A keď majú tí chlapci um, také, že uh, zajačie umysly, keby zdu, zdubkali, mm -hmm. tak hovorím si, keď neprejdete chalani so mnou, vy nemôžete hrať ligu. Ako Takže jeden ty fízie... si normálne musel, akože ešte fyzicky si to s nimi otrenoval. Jasné, jasné, jasné. S tými zranenými, to bol, mm -hmm. ako, že to bol, bol som taký posttraumatický tréner a fyzoš ich. Mm -hmm ktorý potom si to ešte s nimi oddrl aj na tej regeneračke. Takže ja som mal s nimi jeden tréning a potom ešte druhý. A popri tom ešte ráno bol tiež dvojfázový. Lebo aj, aj ráno chodili na kliniku tí chlapci, aj, aj po obede. Takže v tomto sme my nejako urýchlili. Samozrejme, že určité uh, hojivé procesy, ktoré sú v kolene, keď je tam nejaká ruptúra predného skrižného väzu alebo nejaká operácia zlomeniny, to, to nehošitíš. To sa, to sa proste, tam rozumiem, ten hojivý, hojivý element 9 mm, mesiacov, mm. o 8 týždňov, 6 týždňov proste to, čo určí lekár alebo operatér. No a my to musíme nasledovať. Aby sme sa dlho nedržiavali mm. v Emirátoch, povedz nejakú takú, že akože brutálnu píkošku z Emirátov, čo, čo do dneska si hovoríš, že akože že toto kokso, keby som ešte zažil, alebo toto bolo fakt žartovné. No, tak píkošky boli vlastne tri. Um, asi štyrikrát som sa pokúšal aj s chlapcami získať uh, pohár prezidentov. Získal som až posledný rok. Vlastne to bol double, že sme vy vyhrali ligu aj, aj pohár. A to bolo pre mňa úplne, že je topka, lebo Dublika vyhrať akékoľvek ligé ja si myslím, že hm, to niečo znamená. Pre, tam, som, a predtým som tam prekopal celú regneračku, takže <coughs> uh, myslím si, že aj, aj toto bol ten jeden z úspechov, že som tiež priložil tehličku k úspechu. Čiže vniesol si tam nejakého nového ducha? Áno, keď som Chalanov ťahal z aut po tréningu, aby išli na regošku. <laughs> to, to sú tie veci. To sú tie prostriedky. Ako si no, ho... to zvládal? Lebo prosím ťa, ty si tam bol 14 rokov vlastne mm. neustále, čiže vlastne mm. predstaviť si, že niektorí chodia do Emirátov, keď tam je pre nich zima a na, my sa Aha. potíme. Ty si tam bol aj v lete, keď naozaj tam je že ne, je neuveriteľný ja. hic. No tak v auguste, koncom augusta tam kulminovali teploty. My sme vlastne po konci ligy odišli na dovolenku a vrátili sme sa teda, ja som sa vracal vždy tak v júli. Hej, a ten júl to bol taký mesiac pred kempom mesačný v Európe, kde sme sa pripravovali na ďalšiu sezónu. Ale ten júl, tak to bolo ako, že to bolo hell. Fakt tam sme... Úplný, tam úplný a hell. ešte vonku, samozrejme, že tam sme pod, uh, pod klimatizáciou nemohli trénovať, lebo však to máš otvorený priestor. A teraz bude aj Mastrovstva sveta vlastne v zime v Katare. Takže mm -hmm. preto m, tam sú také extrémne teploty, že vypotíš tam aj m, Vianočné <laughs> Dobre, skončil si v si sa rozhodol, že stačí 14 rokov, lebo podľa mňa bol si prepalený a vrátil si sa, bol si si prepalený. Áno, a ešte aj osobné problémy, takže... Rozumiem. To, to, je, to nebudem rozvádzať, ale proste hm, bol som... Hm. Ženatý, a potom som už bol single. <laughs> chápem. <laughs> OK. <laughs> Toto nebudeme sa odrevať, chápem aj, to. Že... Uh, Rozhodol sa, že sa vrátiš teda na Slovensko. Tam sme sa inak potom áno, stretli. Áno. Ja ti krátko potom, čo si prišiel vlastne na, Hneď na som Slovensko. Trénoval u vás. Hneď si trénoval Jasné, u nás. Okamžite. Áno, áno, to bol, to bol bývalý, bývalý vlastne Body Energy Club. Ale myslím, že vtedy sa to aj volalo, že Body Energy klub. Body Teraz, energy, no, a ty no, si no, prišiel no, aj ku naštane. mne na tréning. Tam sme sa poznali. To bolo, koľko to je dozadu? 2011 to bolo, ja netuším ktorý som sa vrátil. A, hne, a hneď som chcel začať cvičiť a, a mákať. A samozrejme, že ja som si vymýšlel. Uh, veci už teraz nie som v takom šépe, ako keď som prišiel, mm -hmm. ale uh, lepšie sa ti vždycky aklimatizuje, keď niekde prídeš a máš tréning. Jasne, Proste my jasne, sme jasne, to aj s hlavni hovorili, jasne. chod sa spotiť. Vyžmikaj to tričko a už si aklimatizovan na takých 70%. Hej. To je jedno, že či máš žiad, či do Austrálie alebo ideš na Kamčatku. Podľa nejakých podmienok prírodných ale skoč do okamžite, ideš chod, do toho. Keď, keď máš tú možnosť, tak choď. Vrátil si sa na Slovensko, uh, začal si sa uh, rozmáhať túto a za založil si teda fit clinic. Trošku som preskočil možno nejaké ano. etapy a viem, že ty si naozaj úspešný v tom, čo robíš, pretože máš na starosti Fedkapové tenistky, ro robil si teda so Žanet Husarovou, riešil si basketbalistov yes. Interových mm -hmm. uh, mm -hmm. uh, a ďalších množstvom množstvom športovcov, ich hálda, či, či už to športovci, alebo teda sú to obyčajní, teda bežní klienti. Hej. Ale ty, ty si človek, ktorý si začal robiť asi s tými športovcami, až potom si začal riešiť aj takú bežnú populáciu. Mm, jasné. Ten, ten šport je, vlastne zostanem v srdiečku a ostatné, nehovorím, že to je, je druhoradé, práve tí ľudia, ktorí chodia z tej ulice a normálna populácia, vlastne tí hobíci, ktorí športujú, tak na nich sa najvyššie učím. To sú, to sú diagnózy, to je rozdielná diagnóza a keď sú aj rovnaké, tak úplne iný priebeh liečby. Je to, je to krásna mozaika kreativity, ako môžeme ľudské telo dať náspäť, aby fungovalo. Ja musím na teba povedať, Peťo, že ty si človek, ktorý ako keď... My sme sa spoznali teda akože pri tréningu a mm -hmm. potom som prišiel za, za tebou s nejakým prvým problémom a ty si bol človek, ktorý si, ty si sa normálne doslova vyžívaš tej svojej práci. Normálne to... Ja som... Fakt som dlho nevidel človeka, ktorý akože ti tak podrobne začne rozprávať o tom svále všetko, akože ty, keď si sa so mnou začal baviť, tak ja som 90% nerozumel, čo mi chceš povedať, iba že ma boli koleno alebo niečo, ale ty sa naozaj úplne že vyžívaš a to je na tebe úplne že úžasné a krásne. Prečo som si ťa zavolal? Dnes sme, väčši, dneska je ťažká doba, ľudia sú zavretí doma, mm -hmm. máme, ja fungujem ako online trener, máme nejaké mm -hmm. online -ové programy, kde ľudia cvičia doma, ale máme zavreté wellnessy, máme zavreté uh -huh. masáže, sú otvorené len zdravotnícke centra, ty si vlastne uh -huh. uh -huh. zdravotnícke uh -huh. uh -huh. uh -huh. zariadenie, ale nie každý má tú možnosť z nejakého, keď je nejakého menšieho mesta, alebo z nejakej dediny, alebo z nejakeho, nejakého okresu, nemá možnosť uh, navštíviť nejaké zdravotnícke centrum a možno nemá ani tie financie. Uh -huh. Začneň vám boleť koleno. Úplne jednoduchá záležitosť, ktorá, akože podľa mňa väčšinou, každého začne nie, niekedy boleť píchať. koleno, píchať, alebo, lebo začal športovať. No. To teraz sa nehýbala. teraz sme za, ostali no. zavretí doma, a povedali sme si, no tak čo, tak čo s časom, no tak začnem športovať. No, tak. no a hneď idem na to, no. samozrejme, že naložím tomu telu, mm. čo, to do, čo to dá, proste nezačnem pozvolna, no a prepálil som si koleno. Jasne. Musí to hneď znamenať, že mám problémy s kolenom a mám prestať športovať? No, zďaleka nie a... To, to sa potom nabaluje, až keď tá bolesť je pretrvávajúca. Uh, mesiac, dva, štvrť až pol roka. Vtedy samozrejme, že naštívime lekára, aby sme vedeli aj s tými doplňujúcimi vyšetrovacími metodami, že čo v tom kolinku sa deje, ale hlavne. Ale jedna vec je taká, že uh, keď to prepálíš, uh, pardon, keď to prepálíš, tak uh, máme vždycky pravú alebo ľavú stranu, jedna je dominantnejšia. A ty sa vždycky uh, orientuješ, alebo odrazíš sa z tej strany, ktorá je silnejšia. A tu zaťažuješ. Áno, keď sa bavíme, si... že napríklad o nohách, tak ano. keď mám silnejšiu pravú nohu, vždy sa odrazám viacej z tej... na tú pravú. Určite. Určite. Mm -hmm, A tým pádom môže to byť aj tento jeden fenomén. Ale môže to byť preťaženie s tým, že je slabšia. Hej. a ty ju rovnocene zaťažuješ, vedome si si istý, alebo si teda sám sebou istý, že chceš mať takú istú mm -hmm. ako, alebo podobnú ako tej pravej, no tak potom uh, sú tieto problémy, ale to sú také tendonitidy, alebo tento patie, to sú vlastne zápalové, začínajúce zápalové procesy, ktoré sú vnútri. Mm, Koľkokrát to stačí len nejaký studený obklad, lat nie priamo, ale cez nejaké rúško? Hej. Dobre, čiže počkaj, aby som ťa aby zastavil. Čiže mám problém s kolenom, hej. Nemusím mne teraz akože že oheň na strche, ježiš, otrhol som si krížny väz, alebo proste niečo, hej. Že môže to by tam by byť nejaké... trauma, jasné, samozrejme. tam sa musí prichádza s... nejakému preťaženiu. <coughs> hej. A teraz čo? Teraz, teraz môžeme povedať, že čo by sme s tým mohli Nič. najprv no, po robiť? Po tréningu, keď je nejaká bolesť, tak vieš, aby ja som to jednoducho zachladil, aj obklad. Prísnice obklad, vysvetlím, mm -hmm. to je studená m, Andrička, alebo studený oterák mm -hmm. v ladovej vode vyžmykaný, mm -hmm. priložený na to koleno. Priamo na, na, priam, na kožu? Priamo, priamo mm -hmm. vyžmykaný oterák, Na kožu obalíš, dáš igelit a znova suchý oterák. 15 minút necháš. A samozrejme, že to, to koleno, ono absorbuje ten chlad, respektíve tá teplota, ktorá tam je, ten zápalový proces, ide preč. Toto sa so pakuje 4 krát za hodinu. Môže dať ešte aj odstanový zábal na noc a ráno vidíš. A pri tréningu alebo pred tréningom, tak to postihnuté miesto, alebo kde, bolo, kde bola bolestivosť toho kolienka, tak námažeš nejakou hrejivou mastičkou, len potom pozorne, nedávajte si ju do očí, lebo budete vidieť alebo na tréning <laughs> alebo to no. sme si robili my, chalaní Na tréninkách. Tré... no, sprche. sme na no. si namazali hrejovou hrejivou masťou. No, takto sa, pri... takto sa príjmali novici, áno, a tá mastička sa volá Finaldon. A to sa im, to, ja som ani nechcel vidieť, čo tí chalani robili, lebo to boli starí harcovníci a museli prejsť týmto skúškou ohňom. No, tak potom všetko to ten popol som si musel si ja na hlavu, že čo som mi to tam dal, to nemohli ako bonznúť stať. My sme si to tiež ako karatisti A... robili. Potom sme v takzvanom šikodači v postoji sedeli v chladivom bazéne. bazene. To no. tiež potom zápal tých uh, kanálov, ktoré tam máš. Takže ja to napríklad v tom chladnom bazene neodporúčam to dlho, dlho stáť. Keď tak, tak dole po plecia tam máš receptor vybavené. Zachlad sa celý. Vrátim sa k tým mm -hmm. ešte od stanové maste. Áno. To si pamätám, že to si mi stále predpisoval od stanovú masť. Celý byt mi smrdelo od stanov, tý kokso, To je akože celú noc, keď som to mal, tak som mal také zošurvené koleno, koleno aj tú kožu. Čiže dobre, máme nejaký problém s, kolena, da, s kolenom, teda dáme si... dáme si Ten presnicov, prísnicov, obklad. Presnicový obklad, presne. Dobre, bolesť Neprechádza. Čo to môže byť? Môžem teraz akože, môže tam byť zanedbaná regenerácia? Lebo teraz predstav si, že veľa ľudí začne cvičiť, doma začalo cvičiť, ale regenerácia nula. Jasné. Hej, že maximálne ten stretching so mnou, ale to vieš, ako to dopadne. Ja strečujem 10 minút, z toho sa 9 na mňa pozerajú. Mm, hej, minútu mm. strečujú. Mm. Takže tam je prvý problém, ale dobre, aj keby sme ten stretching odmyslíme si, ano. tak čo tá domáca regenerácia? Ako, ako by mohla aspoň vyzerať? Jednoduchá vania, keď nemáme zápalový proces alebo nemáme otvorené poranenie perforáciu ko kože. Uh, na, na plnú váňu si napustíme horúcej vody, do nej kilo soli. Zostaneme tam 20 minút, potom sa osprchujeme vybavené. Kilo soli, hociakej soli? Áno, jodidovanej. Ho môže byť hociakej, no, nemusíme no to riešiť, to presne tak. Ja som takto riešil veci, keď sme chodili po turnajo a tých hlani nemali sme dole napríklad jacuzzi, alebo to bolo vy vybukované, mm -hmm. alebo to bolo vlastne nefunkčné, len pre ten turnaj a nechcel som zase, aby na druhý deň boli mandraví, lebo sme mali ďalší zápas, tak len toto maximálne po 20, po čo, to 20... Robí, čo to robí s telom, keď si nám horúcu baňu, že so solou? Mm, zregeneruješ. Otvorí Je to regenerácia. To pár... mm -hmm. Mm -hmm. Čiže je to dobré na uvoľnenie svalov. Tak, tak, a, tak, tak, tak. a potom normálne klasická sprcha, nie studená sprcha, hej? Klasická norma je taká vlažná. Uh -huh, uh -huh. Čiže toto je jeden z takých Zlupan, za. 2-3 uh -huh. aspiríny a ide spať. Župan, zabaliť sa teda, aby som sa ešte dopotil. Áno, a potom sa dáš do pyžama, Pretože tá voda nejakú funkciu má. Vždycky, keď si tam v tej, v tej vani, tak potom ešte tá teplota ty nevychladne za 2 sekundy. Heš. To je ani, ani za 10 minút. Jasné. To poznáš aj z tréningu. Také zo sáuny, keď ideš, do, tak ešte sa musíš... Dopotím ne... sa. Tak, to je dojdeš... najhoršie, keď idem zo sáuny, sa poznávam, že domov, vieš, oblečem ano. sa pekne, hej, že utekám na rande, ty kokos. Ano. Oblečeš sa a teraz... Uh, mokrý som prišiel, ano. môžem sa zase osprchovať. To je, potom si tomu hovoria, že musíš dojsť jak rýža. Dojsť jak Výborné. Čiže, máme regeneráciu. Povedali sme si teda, že čo s tým kolenom. Mm -hmm. Môže to byť napríklad spôsobené aj tým, že. že že mám poskracované svaly, alebo že to koleno napríklad môže boleť, že mám nerozmasírované, alebo takto, inak poviem. Môžem masážou stehna napríklad odstrániť bolesť kolena? Áno, ale musíš si ho ohnúť a to má sa, to budeš roľovať jednoducho na tých rolkách. To je dobré. Ale, ale s citom. Čiže roller. A roler na prednej strane ste. kto by nevedeli náhodou, čo je roller, tak jednoducho si to vygooglite. Vy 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 ale, <coughs> ale roller je tak, taký bálec, ktorý za, za pomocí neho sa, sa balcujeme a rolujeme si a vlastne uvoľňujeme si a, sva, svaly a, a rôzne spazmy. Ale čo je také, že námesto rolleru, keď nemám doma ro roller? Váček na, na cesta. To je ono. Vybáveno. To je ono. To vieš, vždycky musíš... To je ono. Inak no. to bol taký chyták, sorry. Áno, prepač. <laughs> Nie, ne, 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 lebo ja to minulé nápadlo. Počkaj, no. presne ma to nápadlo. A hovorím, počkaj, spýtam sa Peťa, že či, či tiež povie, lebo že chcel som byť ono, že ti poviem, že zoberám <laughs> balček na cestu. Áno. Fakt, no. To je super. To je to super. Funguje, no. vlastne balček na cestu. vyvolkám si cestu. Tak. A keď, a keď nechceš mať taký imazívny, taký tvrdý, tak si ho balíš ešte úterakom. A to som nevedel. Vidíš? Mm, Každý deň sa niečo naučím. <laughs> to ma napadlo teraz. <laughs> Daj na to, to Le, je dobre. Čau. Lebo to už <laughs> Čiže uh, vyvalkáte sa je ako cesto na picu, uvoľníte si stehna, vtedy môže tá kol, uh, bolesť kolena prejsť oka. To je koleno. Uh -huh. Potom by sme mohli rozprávať o lákťoch a ďalších uh -huh. výcech. Ale čo je v dnešnej akože, dobe neže alebo ty povedz, s akým najväčším problémom k tebe ľudia, že či teda, myslím, nechcem to podať, je čo? Chrbtica. Chrbtica, ja si to myslel. Jednoznačne, Core exercise je taký, pre mňa je veľmi nudný tiež, ale musíme ho robiť. A čím je človek vyšší, alebo viac športuje. Počkaj, teraz sa povieme Core exercise, čiže trénovanie jadra tela, čiže to, čo robíme, aby ste vedeli, tí, ktorí počúvate, to sú rôzne plánky a sústrediť sa na ten core. Presne tak. A vnútorné dýchanie. Vnútorné a to by mohli dýšenie. potom spraviť aj s e, fyzošmi, pretože mm -hmm. oni, tam sú také tri hlavné dýchanie. Vrchné, stredné a, a spodné na plúca. Tak, aby ten, aby ten valec vlastne tá, a budem teraz poslansky hovoriť, bránica s, dba, s panvovým dnom pekne pracovala. Mm -hmm. Dobre, ale to potom detaile, to sa nedá ani tu nejak ukázať. Mm, to sú veci, no, ktoré e, sa naozaj musia jasné, špeciálne robiť s áno, jasné. A, a popri tom cvičení ten fysož vám povie, že aha, teraz toto by ste mali cítiť pri tom cviku a teraz, jasné. No časné. dobre, ale toto má teraz, akože vrátime sa mm -hmm. uh, úplne na začiatok, že mm -hmm. najväčším problémom sú chrbtice. Áno. A prečo? Koli tomuto koru? Ty to ano. ako hodnotíš koli tomu, že ľudia majú slabý kor? Že ani nie. A ja si myslím, že m, teraz je taký fenomén, keď sa ja na to pozerám. A, vieš, keď máš, napríklad ideš do banky a chceš si zobrať pôžičku. Musíš mať nejakú históriu a tú pôžičku si zoberieš z tela. Asociujme to takto. Mm -hmm. Keď nemáš športovú históriu, keď si ne, nebehal, alebo na bicykli si sa, ja neviem, nepripravoval, pomaličky 20, 30 minút, týždeň, dva, mesiac, pol roka, potom hodinka, hodinka a pol, postupne, regenerácia. Vieš, tam tie jeden, dva roky sú veľmi dôležité pred tým, ako tých začneš napríklad robiť, ja neviem. A teraz je taký populárny a ten, ten crossfit, mm -hmm. no a tam sú také veci, keď som to ja videl, tak tí ľudia jak paragrafy, mali také závažia, mňa až bolela chrbtica za nich, <laughs> tak som odišiel, prešiel. Tak ale ono, je to tak, sú naši potenciálni klienti, takže nech pokračujú. <laughs> no tak akože áno, vlastne. To sú... <laughs> Hej. Uh, máš absolútne pravdu, lebo ja stále tvrdím, že, že... Hm, vieš, Pýtajú sa ma, že koľko je zdravé cvičiť. Vieš, ja hovorím, že ale to, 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 je, tak, to je tak široká, ale na to neexistuje odpoveď, pretože pre mňa ako trénovaného človeka, keď tak. si idem zabehnúť 5 km, nič mi to neurobi. Hej, ale môže mi ubližiť 100 km. Určite. A zase, keď si zoberiem ultrabežca, ktorý je, čiže, ktorý odbehne 100 km, pre neho už stovka nič nerobí, on si to ide, akože v sobotu zabehnem si stovečku úplne to pohodička. So tak. Ale chcem tým povedať, že vlastne uh, žiaden tréning nám nemôže uh, ubližiť, ublížiť, keď sme na ňo akože dostatočne pripravení. To, je, to je, to je veľmi dobre povedané. A dostatočne pripravení. Teraz aj tú intenzitu. My môžeme ten tréning uh, aj s tebou napríklad. Ja by som išiel teraz uh, cvičiť. Dobre, tak si tam napríklad, ty máš hodinku a pol. Ja tam budem s tebou, budem tam nejakých 20-30 minút kvalitných, ale nie v tej intenzite. To sa jednoducho nedá. Pretože mm, tá kondička teraz už moja nie je taká, ako bola kedysi, tak musíme rešpektovať to, čo nám naše telo hovorí. A musíme mať v prvom rade z toho radosť. Také uspokojenie, že wow, ja keď upracete obývačku. Napríklad. <laughs> Pačka, myslíš si, že niekto upracuje obývačku a povie, že wow, som si upratal. Ja. Hej, áno, Fakt? ty áno, si taký? To ja som o tebe nevedel, ale ja, zavolám ja, ťa domov, počkaj. No, ale vieš smáha. čo, musím sa priznať, že ja som tiež taký mong, mm -hmm. takže tiež keď si upracem doma, tak si poviem, že to je dobrý pocit. Upratať si vlastné telo je veľmi mm. dôležité. Ja sa snažím ľuďom upratať telo v rámci pohybu a volám si sem ľudí, aby ich upratali potom v rámci iných vecí. Volám si sem aj psychologov, kaučov, aby upratali napríklad hlavu a ty vlastne upratuješ ako to zdravie keď by som to tak mohol teda nazvať. To je to, pre mňa to je to fyzio. Keď sa vrátim späť k tomu, že najväčším problémom je ten chrbát. Ja fungujem ako online teda cez, nevidím tých ľudí, čiže neviem ich úplne odsledovať, či to robia dobre. Viem im povedať, že pri danom cvíku musíte dávať pozor na toto, na toto, na toto. Nedá sa to stále, akože samozrejme, že opakovať neustále, pretože ten tréning by bol potom len o tom, že to stále isté stále non -stop rozprávam. Bolesti chrbatu, hej, čiže mám bolesť chrbata. Stane sa určite tomu človeku, že to zle doma cvičí, pretože naozaj Nikto pri ňom není a on cez to všetko, že mu vysvetlíš tú techniku, aj po, natočíš video, ako to správne robiť, cez to všetko to vlastne urobí zle a môže vlastne si, si nejakým spôsobom ublížiť. Mm -hmm. Aký je taký, že akože prvý príznak, lebo a, asi tá hernia, alebo tie platničky hey, sú prvé hey, také, ktoré odchádza. No hernia už potom, takto, keď sa bavíme o chrbáte, tak tiež je to rozdelené do niektorých segmentov. Mm -hmm. Kačná, hrudná, potom. Áno, áno. Ale to... väčšinou tých 70%. 60%, 70 ľudí, čo majú mm, problémy so spodným chrbtom. V tej drýkovej oblasti. Ja vlastne oblasť, Počítače, hry. Ne. Ja som to zobral cez ten tréning, ale máš pravdu, ja že jasné, väčšinou ľudia. tie problémy vznikajú, že oni vznikajú pri sedavom zamestnaní, zle položené, hej, sedím tam, oni jak toto. Oni vlastne idú z toho počítača, idú na tú dynamiku. A, Aha, okay. a tu sme, myslím si, že tu je m, sme pri takom uh, gro problému. Uh, na to, aby išli do tej dynamiky, aby si ju zaslúžili tú dynamiku, musia si uh, nejak odmakať tú statiku. Mm -hmm. kor, že pripraviť sa aj na ten tvoj tréning. To je to isté, čo som robil, lebo všetci sme profesionáli vo svojom obore. A tiež máme napríklad mm, najvyššiu trénovanosť vo, vo vzťahu k samým sebe. To znamená aj tá babička, ktorá ide napríklad na to 5. alebo tretie po s tým nákupom, tak pre ňu je to vrcholný výkon. Poviem to takto, aby sme sa vedeli že kde jasné, sa sýbeme. Absolútne hej? chápem. Lebo vrcholoví športovci to majú posunuté, jednak aj kortizolom, že oni nevnímajú tú bolesť, ale títo ľudia sú na toto... Mm, není pripravení a keď to urobia, tak majú wow, taký ten entuziasmus. No a aby sme sa vrátili ešte k tomu, ako si ty vravel, tak na to, aby sa pripravili na tú dynamiku, musia ten kor posilniť. A to by bolo dobré napríklad, vieš, takých 50 minút, oni aktivujú tie vnútorné svaly a potom sú pripravené na prácu. To, čo majú športovci. Čiže ty, ty akože odporúčaš, že keď teda máme nejaký problém, teda no. respektíve s tým bolí ma hrbad alebo niečo, už viem, že sa tam niečo asi deje a teraz akože nemám nejakú možnosť to ísť nejako riešiť, ani nemusím to ísť hneď riešiť, lebo to nemusí mať hneď, že nejaký príznak, že mám Určite. hneď platničky problém alebo niečo. Ale som teda v chvíli, že nemám ani toho masera a nemám ani teraz ma kto vyvalcovať, hej. Jasné, Tak skúsiš nejaké cviky, ktoré ti, ja aj maj, ten internet ponúka kopecých cvikov. Ale zameral skú... by si sa na ten kór. No, no, jasné, určite, na ten kór, aby to tam v tom plánku oni držali. A tie, tie cviky sú dobré, ktoré vám robia dobre. Fakt, po ktorých sa dobre cítite. Lebo niektorý cvik sa cvičíte si a nebudete moc nejaký s tým taký hm, eh, zosúladený. Rozumiem. Bude úplne, mm -hmm. že kontra. Nebude vám pohuti, tá chémia, cvik a, a, a vy, nebude fungovať. To máte aj v partnerskom vzťahu, no a vtedy treba hľadať iné. A tie cviky si zapamätajte, tam ich nie je veľa. No a s týmto by som začal. Čiže určite si hľadné cviky, ktoré budú ma trošku baviť. Jeb, určite jednoznačne. Peťko, o, bolí ma chrbát, lebo som strašne, teraz to otočíme. No. Športový nadšenec. Chodím, behám, behám po polese, cvičím online, proste stále činky, neviem, nákladám A už ma niečo boli. Už ma boli chrbát, mm. už mi a mi nerv do zadku. Čo tam... mm. no. teraz? Uh, jasné, prvorade hneď fyzio. Dobrý skúsený. Toto je, toto je uh, príznak čoho? Mm, môžu tu byť dve možnosti. Buď už platnička, je tam nejaká protrúzia. Protrúzia, aby sme... Protrúzia, extrúzia, potom hernia, disku. Hej, a potom... E, skúsme povedať ľuďom, že... To je ľuďom, že... vytlačenie platničky. Áno. Jednostranným zatečením, alebo... Tak... To je čo? Jedno... To znamená, že tá platnička začína trošičku e, tlačiť do durálneho vaku, alebo na nervové štruktúry, ne nervov, ktoré sú... Rozumiem. Tie ti ďalej strieľajú potom do nohy a po celej dráhe až... Čiže už máme mierne, to mierne posunutú platničku z, tých, z, tých, z, tých, z toho stavu, hej? Tak, vytlačenú von. Vytlačenú von. Vytlačenú von. Vytlačenú von. Mm -hmm, mm -hmm, dobre. No. A, môže to byť toto, alebo môžu to byť aj spastické svaly, čo je vlastne uh, zanedbanie regenerácie. Mm -hmm. A sval, keď je v spazmuse, zatlačí nerv, robí ti toto isté. Čiže keď niekomu striela e, do sedacieho svalu, teda nerv, že ho tam cíti, že ho tam niečo no. pobolíva, nemusí to hneď znamenať, že má problémy s platničkami. Nie, nie, nie nemôže. E, teda nemusí. E, treba ísť fyzošovi, alebo teda fyzioterapeutovi, mm -hmm. nech sa na to pozrie, ku komu majú dôveru tí ľudia. A daný stav, jasne, že nemôže byť akutný zápal. Keď sa to stalo, čo ja viem, e, pred dvoma dňami, ja by som tam dala takú... No, až 48 hodín, 24 až 48 hodín pauzu a až potom ísť fyzikálnou liečbou, uvoľniť ten sval. No a keď to neprechádza, tak potom už prichádza potom aj lekár hej, a tam sú už také my relaxácie. To znamená b tabletky alebo inekcie na to vlastne svalové vlády. To už je v tej akože naozaj v tej, hey, v tej, tej, tak, tej, hey, v tej vysokej fáze. Teraz keby som sa vrátil, že, že dobre, tak môže to byť ešte, že pff, mám nejaký strach, lebo väčšina ľudia majú strach, že ako som nejdem ani k fyzioterapeutovi, bojím sa, však mi povie, že budem platničku alebo niečo. Akože ako športovec ti poviem, že x krát som najprv všetko snažil sa sám vyriešiť, kým som niekde prišiel, ale to bolo kedysi. Dneska už hneď pri, pr pri prvom príznaku, no až tak pri prvom príznaku nejdem. <coughs> Aj u, za tebou som nedávno bol, uh, uh, čo nedávno bolo, to vžera. včera. <laughs> včera si, bolo... bolo... <s> si bol s tým Včera som bol vlastne s tou nohou. Čiže ľudia môžu napríklad uh, začať riešiť aj, aj toto valcovanie, uvoľňovanie, tá, tá, tá automasáž doma a... Keď ich to bolí, tak uh, vlastne na ten chrbát by som ani nešiel, lebo tam si to nevidíš. Mm -hmm. tam, mm -hmm. A niekedy tam môže byť fakt plítka uh, vrstva chrbát a... Uh, No volá sa, sa to, že proces spino spinozus. Povedz, Tôjdej kľudne mi, koš, akože aj tak ti nebudeme rozumieť, ale taj povedz. Taj poď. Krvtová kost, tak, <laughs> aby, aby, sa tam neurobili nejaké traumy alebo nejaké Rozumiem. Uh, modrinky hej, okolo toho. Nedaj Bože, že by to prasklo, ale viete, že tam niekedy fakt aj tá váha tých pacientov je trošku, alebo tých športovcov niekedy aj moja. Hej, tak ja som veľmi opatrný s týmto nachrbať. Uh -huh, uh -huh. Takže tam tie, tie valčeky by mali byť mekšie. Hej, keď už tak. Ale to sú aj ladviny. Takže Teraz sa bavíme o tom malcomaní. No. A toto dobre, že si spomenul, pretože ja som počul aj, aj, aj rôzne prípady, kedy normálne si ľudia zlomili rebro pri tom valcovaní, že no, no. padli tou váhou veľkou, Jasné. hej, a schovali ten válec pod seba. Určite, že... Lebo máš tam, samozrejme, že rebro máš hore nejaké časti kosti a potom sú hrupavky, hej, tak to sa ti stane raz, dva. Mm -hmm že bude Takže to je, no, bacha s Takže v tomto prípade možno, keď mám nejakú nadvahu, tak skôr sa valcovať o stenu. Nie na zemi, ale určite, možno určite sa váhu. postaviť k Vá. stene a tak, tú váhu rozložiť. rozložiť tú váhu, aby ja som sa. nešiel celou tou váhu na ten úplne válec. Tak. OK, to sme si prešli válec. Teraz, Peťko, ty si povedal dobrú vec, že, že, že zveriť sa fyzioterapeutovi, ktorému verím. Ako mám vedieť, keď hm. som v živote nebol u fyzioterapeuta, ktorý ja viem, že sa to nedá. Ja viem, Ma že sa to nedá takto povedať. Tak máš nejaký kamarát alebo známych, mm, že ešte ty si mal vtedy taký problém, lebo neexistuje, aby si mal okolo seba známych, čo v živote nemali problém. Mm -hmm. Tak sa spýtaj, ako to riešili. Mm -hmm. A hneď ti dajú kontakt. A budeš vidieť no. Pokusomil. <laughs> Pokus omyl. Pokus omyl. To je fajn, ale, ale dobre, a teraz som si, je niečo, čo by som si mal všímať, že, že pri, pri práci fyzioterapeuta, že, že na prvú, alebo mám si pozrieť asi jeho vzdelanie skôr, nemal by to byť... Veďte, ako... že niekedy, niekedy to sa tak, tak snúbi, vieš, ten talent. Mm, ja tiež nemám ten talent, čo majú ostatní uh, chalani alebo ľudia že cítia nejaké aory energie. Ja, ja na to verím, ako fajn to, to mm -hmm. funguje. Mm, mm. Uh... Ty máš iný talent, musím povedať. Ty máš talent to, že ty, ty vieš sa, ty, ty sa do tej práce a ty normálne si, ak, jak, jak keby si operoval mi s tou nohou alebo kolenom, sa hráš tým svalom, to je pri tebe úžasné? Uh, snúbi, snúbi sa to, že mm, máš nejaké rehabilitačné postupy, nejaký svalový test, nejaké testovanie, rozsahy pohybov, palpačné bolestivosti, nejakú obzerváciu pacienta, že si ho pozrieš, um, úhly, či nemá ploché nohy napríklad, alebo či tam, keď to je mladý športovec, vieš, či sú tam rastové chrupavky v pohode, pýta sa na veľa vecí, tá anamnéza je strašne dôležitá, mm -hmm. strašne Čiže to, toto by sme si mali asi pri fyzioterapeute šímať, že určite, ako určite. nás diagnostikuje. Presne tak, ako, ako sa rozumie napríklad uh, takto, no viem, že tu na Slovensku moc fyzioterapeuti nevedia, či tá CDčka, my sme sa to tam učili. Čítať, ať, čítať. MRK. MRK. CT. Ja som počul CD, vieš, hovorím, aké CD, -t -t. CD čítať. No a na CD no to máš napadlo. Áno, máš to preto? Hovorím, že... Hej, CD. Takže toto to to sú tie veci, ale tiež ja sa učím stále. Tak je to asi profesia, ktorá sa pri toho... Tak lekár, keď príde k nám, tak vždycky pán doktor, poď sem, prosím ťa, toto mi vysvetlí, to, to nerozumiem. Tak on ako ortopeda, operatér má uvedie na správnu mieru, lebo vždycky budeš mať otázky. Neexistuje, aby si vedel všetko, to sa nedá. A čím viac toho vieš, tak tým si myslíš, že si sprostejší. Počkaj, inak to, toto je presne, čo ja hovorím, že Fakt. každý deň sa niečo nové dozviem, aj tak umreme z prostiek bota. No, to si stále no, hovorím. Že... tak, <laughs> tak a práve preto sa asi učíme. No. Počkaj, uh my by sme sa vedeli hodiny o tom rozprávať samozrejme. A pre teba úplne tak, že najdôležitejšia časť tvojho tela, alebo že, že, keď sa pozrieš akože, na ľudské telo, hej, mm. lebo však ty ho vnímaš ako, že svaly, kosti, nervy, všetko, ty sa úplne na... Ty sa aj... máš takúto miernu deformáciu, Určite. že chodíš po, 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 po ulici a si hovoríš, že i keď teraz akože, veľa ľudí není na ulici, že on ten je krivý, toho by som napravil, alebo vieš. Mm -hmm. A pozeráš sa pekne od od spodu. som Čiže na... ideš od Od spodu, jasné. Pretože tam vždycky už máš, keď máš Ploch, ja, to, nohu, ja, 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 ja že mám nohy ak kačka, to je v pohode, hej, podľa teba. A, nie, ne, <laughs> že to doktor rieši s tými ložkami, takže. Áno, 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 áno. ja som sa zlá a to je to, čo sme sa bavili teraz. Som sa zlákol, že by si tam mal nejakú fízúrku, vlastne to je nejaká prasklinka toho 5. Mm -hmm. momentu. musím to je... sa po priznať, že ja som mal mám obavu, že mám mám za preťaženie, že únau z no, zlomeninu. Áno, un že tam je jasné. ale dobre. Preto to je ten ortoped s tým fizošom. A preto hovorím, ešte si sa pýtala, teraz ma to nápadlo, a je dôležité pracovať vždycky s lekárom a pod supervíziou lekára. To je môj gro. Tak som robil, robím, robiť budem. A práve preto ja som začal spolupracovať s tebou, preto som rád, že môžem spolupracovať s Fit klinikom. Dnešným môjim hostom bol Peter Čierník, fyzioterapeut. Peťko, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal moje pozvanie, naozaj si to veľmi vážim, pretože viem, že tvoj čas je, je naozaj veľmi, veľmi obmedzený a, a ty pracuješ od rána do, do, do noci, dá sa povedať. Aha. Takže ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Určite si ťa zavolám do ďalšieho fitkastu, kde by sme potom mohli rozoberať ďalšie témy, ktoré by nám napríklad hostia aj mohli, teda vy, posluchači, mohli ste napísať. Super. Píšte na janizavinač janilandl.sk a vidíme sa pri ďalšom fitkaste. Peťko, ďakujem. Ďakujem aj ja, bolo mi potešením.